Jedno ráno sa prebudila premenená. Už nepotrebovala, aby ju niekto zachraňoval. Netúžila bojovať o miesto v mužskom živote. Nechcela byť zachránená. Vybudovala si život, ktorý nepotreboval záchranu. Prestala naháňať čokoľvek iné ako svoj vlastný pokoj. Jej jediné boje boli o jej srdce. Ona, strážkyňa svojho jemného, nežného priestoru, nežiadala si žiadne dary. Najväčším darom pre ňu je tvoja prítomnosť. Nechcela byť tvojim svetom. Jednoducho sa s tebou chcela podeliť o ten svoj. Toto nie je žena, ktorú treba zachraňovať. Preskúmala svoju temnotu, aby našla svoje svetlo. Naučila sa zachrániť samu seba zo svojich tieňov a našla cestu späť k sebe. To, čo chce, je tvoja bezpečná prítomnosť. Miesto, kde sa môže slobodne vyjadriť. Buď v pohode. Nehľadá komplimenty, ale oceňuje tvoj úprimný obdiv. Miluje, keď ho vyjadruješ očami, bez slov, dotykom a zatvorenými očami. Nesnaží sa zapôsobiť, no nemôže zostať bez povšimnutia. Možno ťa nepožiada, aby si prišiel bližšie, ale chce vidieť, ako si k nej nájdeš cestu. Je to žena, ktorá sa pohybuje s gráciou a sebavedomím, ako by vedela, že s každým krokom kráča k svojmu pravému ja.